Děcka, co to udělá? Mám jenom Mirka, dneska budeme natáčet. Butterflip. Ne. Butterflip. Ne, to se nedá, to je to vidno. Nevidno. Takže... Ne, do mačku. To hru. Ne, nemůžeme. Nemůžeme natáčet to hru. To. Nero. Jdeme natáčet. Na zrchlím tam. Já nechcem po těch. You. Dobre, viem. You. Dobre, už jsem zaraz nadal. 3, 2, 1, go. Toto. Ano, to právě. Dobre, jmen to, toto. Já jsem to našel, Mirko. To si ani nedal. Oh my god, to je Mirko, svůj já. No, jsem to já. Dobre, zkusíme, o to mi nejde. Tak jdeme hrát. Jdeš zadám hrát proti mě? No to čo je? Jdeš hrát, počkej. Jdem to nám postavit, pojďme proti sebe. Tady počkej, že nastavil jsem to. Počkej. Jdeme si. Dobre, dvojka. Si ten zelený. A to proč je to kickback? Ja som ten, lebo... Počkaj, ja... Musíme to takto položiť. Takže to dal skoro vlastne gol. Pozor, aký som pekný, som si aký kúpil. Za 30 peniazí iba. A druhému nič? Čo? Druhé prečo nie? Lebo tam je iba jeden. Dobre, 1-0, Adamko vyhráva, aj keď to prehrá. Dobre. Zatiaľ sa Adamko vedie 2-0. Zatiaľ si hodím butterflip. Dohoď. Ale tu si nechám toto. Dobre. Mm-hmm. Tak to tu nechám není. Dobre, nedal. Ešte raz. Už nedal. Píp. Dobre. Poď. Ja som teda, aby ste vedeli, Adamko je zelený a ja som tam bielý, taký krásny, nádherný. No, lebo on je nič. Ja som pána preto. No. Prehráš to. Gola. Mirko, čo, prehráš to? Ja si skúsam. Ale gol si nedal. Ota, to čo bolo? To čo počkej, je? Ja si dám 2 butterflipy, počkaj, dáme stopku. Ja si dám 2 butterflipy, lebo som Maťko, dal 2 pozor. Goly. Ja mi je skúsam. A ja som dal 3, takže ja som dal 2. Dobre. Na prvú som to dal. A skúsim to na jeden na druhý. Nič. Dobre, ideme. Hráme. Ja idem. To neplatilo. Plačilo sa všetko. Dobre, ja som to vychytal. No, a Gadanko vydá z gol, tak a si Mirko, frajer. Nevieš čo? My sme toto hrali nevieš kde, da kde. A nevieš čo? Ja som to vyhral. A toto naozaj sme takto hrali. Kedy? No ale naozaj. A proti komu? Proti Maťkovi. A on vyhral, robí si srandu. A on vyhral, nevieš, ja som úplne veril, že ja vyhrám a on dal gol. Tá, za to neznamená. Počkej, ja to ešte vyrovnám. Nerob! Čo si, Maťo? A ja chcem hrať s nimi. To není trojročná. Raz, dva, tri ľudia. Dva musia byť. Vyhrál sa všetký. Júci! Maťkovi. Nie, ja som tento. Jaj. Dobre, nenechám ho. Jena. Mala 2-0. Teraz si hodím butterflip. Tak. Ideme takto. Nahodím si takto. Nie, no, mačko. Berieš mi panáka, to je zlé. Čo mi bereš? Panáka. A ja chcem hrať, nedá sa mi hrať. Ale ty máš panáka takého, ktorý magnetuje. Už si ma 4-krát magnetoval. Hej, to sa nedá. Dá sa to, iba ty ma magnetuješ. Mám takto pribrané, lebo ty ma stále magnetuješ.
takto. Hoď tam, Maťko, tak, tam, tam je puk, tam je puk, tuto. Ám tam. Hej! Takú inú hru. Musíme tuto. Lebo ty ma buguješ, vieš? Dobre. Adam! Hej, on mi zdal, ja dáva gól. Adam, ideš proti mne. Pozor. Si magneto. Počkaj, ja, daj si tie, tohto bieleho pekného. Potom tam budem magnetovať. Ja magnetovať. Som bielý. Magnet. Magnet. Prečo magnet. Magnetovať budeme? Ja to chci. O prčico. Ty prr, parchant. Za každú výhru musím, musíme hodiť Battlefield. Teda kto prehrá, musí hodiť. Čo? Mačko, nerob mu. Ada, mačko teda. Dobre, ja hodne. Poď ho mnou, poď. Prestaňte. To neplatil. A platil je tam 6-1. Robí si srandu. Daj mi fľašu, teda tebe, ty máš hádať. Jeden gol, koľko som mal? Jeden. Nič. A ja musím hodiť Battlefield riadne. Ja jedno som bielý. Ja som bielý. Ešte si hodím. Keď som byť bielý. Si bielý. Ale... Hej, to kde si? No. Tam musíš ísť ty, Mačko, nie ja. Hej, mne sa nedá. Mačko vyhráva proti mne. A Mačko, ja akože magnet. Ja teba som nemagnetoval. Musíš to dať von z bránky, nie do, von. Ako? Počkaj, počkaj, dám ti to von z bránky. Skúsim. Dobre, inak sa to nedalo. Ale dal som to von z bránky, však a dám. Čo, on ma magnetuje? On ma fakt magnetuje. A tento... Čo ma magnetuje, však? On však ma magnetuje. Potom ty pôjdeš, Adamko, proti Mačkovi. Iba ak Adamko prehrám, tak ideš ty proti Mačkovi, ak ja prehrám, tak ideš proti mne. A čo ak Mačko vyhrá? No tak ideš proti... On má stále... Má stále tento. To už som mám ja. Hej, si hacker! To ty mne robíš, vieš, Maťko? To také, ty si magnet. Ty si hacker. On ma odťahuje ku tebe. Mám, ja som bielý magnet, ale to platí. Hej, to ty robíš. 6-3. Gól daj, gól daj. Vyhral som. Ešte musím dať jeden gól. Vyhral som a tam pojdeš proti Mačkovi. Dobre, dneska ide magnet. Čiká. Mačka sa bude aj tak magnetovať. Čiká. Prečo? Ja ona magnetuje. What the fuck? On je dement. Naopak. Chcem byť tento. Teraz vyhra ide proti mne o pohár a potom skončíme video. Aké poháre? Tak proste je proste posledné. Hacker! Hacker! Jemu sa nič netočí skoro. Hej, Adamko mi
dáva gól. Jupi! On si na to hekuje a ja som si na to nahekoval. Ďakujem. A presne, Adam. On si na gól, keď sa nervi. A ty nevieš toto. Ako som si ho nahekoval tohto. Som si nahekoval presne toho zeleného. Nevieš ako. Ďakujem. Že proste, že aj toho bieleho som si magnetoval. To sú tiež heky. Nie, Mačko, to hráš proti trénerovi. Nie. Tak, hrajte. A na tomto bieleho som si nahekoval na tomto bielemu. Čo? Magnet. To je magnet. Aj na tohto si môžem. Na to zeleného. To sa to má spade boli. Ne spade, dáva boli. Nebojím hrať za teba. Neroba tam hrať za svojho. Magnet asi. Ale ja som si na obi dvoch vylepšil magnet, teda nahackoval magnet. Aby to bolo dobre. Jupi, ja vyhrávam. Ja viem, a vyhráš to aj. Teraz ideme ešte raz. To šoro! Pekný batoflip, čo si tu spravil. No, len teraz ja. Bez Matko. A Píra, Matko je pán. Dobro, už vyhrávam 1-0. Je 1-1. Hraj, Matko. Hej! Prečo ste dvaja takí? Môžka je to prvná, ja som to... Mačku, nerob to, hraj! Dobre, hráme. Mačku, ja vyhrávam jednou. Ja si vyhrávam. Mačko. Hej, ty ma magnetuješ. Pravže ty mňa, ja som si viacej nahekoval na toho zeleného, ten magnet. Je vlastný. Prečo? Lebo tak sa mi chcelo. A ty nerob toto. Dobre, vyhrávam ten 0. Poď, Mačko. Poď, 1. Dobre, 4-0. Ak na toto video dáte 200 lajkov alebo 500, tak som veľmi rád, alebo ak dáte 10 odberateľov, proste 10, ak budem mať 10 odberateľov, som úplne rád a natočím ďalší diel aj možno aj hororuky vo FNAF Freddy's 4 alebo 3 alebo No presne. No! Magnetuje, toto sú hacky, ale Môžeš 6-2, akože. Mirko, poď sa. Nemôžem, hrám zápas. Vyhrám som. Dobre. Hej! A už sa nehrá. Dobre, čaute ľudia. Dajte 500 lajkov, nerob, Mačko.